Takže fanúšici, tu ste videli strih na ulici, že sa to dá, že tu možno aj v takomto nepriaznivom počasí. Ale vidíte, zohnali sme človeka, ostrihali sme ho, odišiel spokojný, vynechal trošku školu kvôli nám, nevadí, dostal som aj ponuku na prácu. Fanúšici, dneska sa nachádzame v Košiciach a ideme nájsť človeka, ktorého strihame na ulici. Takže držte nám palce a tak. Týchto robotníkov? Sa spýtaj. Máš čas? Mám čas. Koľko? 10 minút. 10 minút. Kebyže ti dám takú ponuku, že by sme ťa ostrihali tu na v meste, tu na napríklad pred Alžbetou zadarmo. Akože... Actually, OK. Môže byť? Môže byť. Dobre. Prídeš si s nami pro veci a tu sa vrátime, dobre? Dobre. No pocity, Mišo? Aké máš pocity? Začal geniálne. Tak Paľo, tu má tak na zemi pripravené veci. No to jak budeme strávať vedúci? Vrch asi nechať viac menej, možno akože tie kraje z toho vrchu, vieš, nech to zanesere do stran. Zadu, akože trošku skrátiť vlastne. Sa mi páči, čo robíte. Takže strih pre teba je také skôr, že nezáleží ti až tak na tom. Hej, akože nech to vyzerá dobre, to určite vieš, ak chápeš. Ale že by som teraz nejak potom fest išiel, že toto tak asi nutne nie. Skúsim sa ti spraviť taký strih, že by si na to zmenil trošku perspektívu. Okay. A začal to brať viacej tak akože vážnejšie a nie vážnejšie, ale aby si tomu venoval aj viacej času, lebo fakt je to jedna z najdôležitejších vecí podľa mňa. Keď si akože chlap, ženy majú napríklad make-up a chápeš, keď si muž a máš fakt, že vlasy máš ich dobre spravené, dobre nastavované, dobre ostriané a hodí sa tam strih k tvojmu face shapeu, tak je fakt akože som sa prejsť, aspoň veci hodie. Akože actually, prišiel som ostrihaný chlap. Dobre sa aj akože chlap. I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, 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 go. Get up your phone, can't sit at a green light. Look how that shine, reflect like a ring light. This is my podium, talking to 3 mics. I'm not no brainer, have big the team winning. If I said it, you know that I'm in it. They tryna live on the corner, I bend it. Can't take those chances, ain't talking about bending. When they too lazy, they talking like critics. Why you so mad? Go get a bag. I'm in the lab, I don't move the same. Off of the password, back in my lane. I cannot sit in one place like a stain. Sharing that paper like ripping the page. I'm gonna be the last one to remain. Walk with the man as I'm spitting that flame. I'm about to cycle like it ain't a thing. Doing them heels, you running up. Hotel bar after the game. Starting to sip and getting drunk. When I keep so many, we gonna dip. Was I bad in my apartment? Started hitting the target. Started flooding the market. Started moving smarter until it was about the garden. Stack it up till it can't fold. I just did 10 in a row. I just did 10 in a row. I just did 10, gotta go. Stack it up till it can't fold. I just did 10 in a row. I just did 10 in a row. I just did 10, gotta go. Go, go, go. Už sme prispeli akurát. Už sme prispeli. Chcete ustrihať? Čau, chlapci. Znamená, že mám strašne nudný život, vieš, že zoberiem sa. Ty kokos, ty si zabil. Vy ste to zabili. A furt nosím a tam. Dneska som si vybral, ale zbytočne nosím.
go. Stack it up till they can't fold. I just did 10 in a row. I just did 10 in a row. I just did 10, gotta go. Go, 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 go. Get off your phone, can't sit at a green light. Look how that shine felt like a ring light. This is my podium, talking to 3 mics. I'm not no runner, have made the team winning. Vieš čo, aké pocity zo strihu? Ešte lepšie ako pred strihom. Super. Ešte ho uvidíš. Ani zrkadlo sme nezobrali. No, v pohode, ja vám, ako actually vám veru. Hej. Neboj sa, maskať nemáš, tak. Možno. Áno. Máš vlastný? Nie. Nie? Nechceš robotu? Čo? Nechceš robotu? Mám dobrú robotu. Ale akože do nového barbershopu prísť. Do akého? Tvoj barber. V lete. Ja neviem. Ja už rozmýšľam nad svojím, takže... Aha, okej. Je to také. A kde robíš? Na Hradbovej. Bulldog Barber. Tam som začal a už som tam 2 roky. Už tam som sa v podstate aj naučil strihať. Okej. Ale... No tak. Máš Instagram? Čaute. A pohode, kamo, potom kľudne máš ešte jeden zadarmo strih. Ďakujem. Prídeš do OK. barbershopu už normálne. OK. Dobre. Bež do školy, Braško. Díky, maj sa pekne. Servus. Čaute. Čauko. Takže fanúšici, tu ste videli strih na ulici, že sa to dá, že tu možno aj v takomto nepriaznivom počasí. Ale vidíte, zohnali sme človeka, ostrihali sme ho, odišiel spokojný, vynechal trošku školu kvôli nám, nevadí, dostal som aj ponuku na prácu, takže robte kontroverzné veci a to vás dotiahne naďalej. Ďakujem krásne za pozretie tohto videa. Ahojte.